Tu je Dastieska a dneska si znova zahráme Brawl Stars, takže nebudeme sa nejak vykecavať. Poďme rovno na to. Takže pokiaľ by sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my môžeme ísť rovno na to. Takže dosť tu mám veľa aj anket, ale to som nerobil. A ináč zmenil sa, blok sa zmenil, akože po asi dlhej dobe, no, čo vám poviem. No, čo si dáme? Určite si dáme solo, aj keď... A mohli by sme si zahrať napríklad s Angelom, keďže som s tým naozaj dlho nehral. Dáme si Angela a poďme rovno na to. Nebudeme to zdržiavať. Dúfam, že hneď aj vyhráme, takže poďme na to. To stiším, lebo to hučí. Takže ako jo sa naprave. No poď. Toto bude dlho trvať. Ale je dobrý na diaľku, hlavne keď to má úplne nabité. Wow. Wow. OK, máme dole diaka. Oh. Ne. Poďme na ňu. Šelina sa ma nebojí, tak opa. Ale ja sa jej bojím. To bolo dobre. Opelpi. Dobre. Poďme na to. Yes. Prvá výhra. To by sme mali. No, takže hneď prvý opening. Dobre, tak nič. OK. Poďme ďalej. Uvidíme, že ako to pôjde a dúfam, že nám to čo vyjde. Takže, že by ďalšia výhra možno. Poďme na to. Potom si keď tak môžeme zahrať aj na mojom druhom účte, takže aby sme to mali lepšie a ľahšie. No poď, neboj sa ma. No tak nič. Ešte raz taký. Ne. No, danke. Teraz toto dáme. Tak. Ne. Oh, help me. Toto je zaši napínavé, že ani nehovorím, ja neviem ako. Ne, na čo som tam šiel, no tak nič. No, tretí. OK. Docela fajn. Čo tu máme ako ďalej? Kita. Colt je dobrý. To by sme mohli dať na 20. rank, tak poďme na to. Viem, že to pôjde a aspoň nebude taký pomalý. No, jak to povedať. Budeme docela, to bude ťažké. Dobre. Ty jeden. Jaj. OK. Ja viem, že na mňa aj tak zautočí. Ale to je jedno, ja ho potom aj tak dám dole. Takže Dobre, schováme sa. To mi nevyšlo. Čo k tomu mám povedať? Radšej nič. Už len 30 trofejí? Tak to musím už dať.
Poďme na to. Takže ako to vypadá? Vypadá to fajn. No ukáž. Edgar. Darius, ok. Rox. No, poďme na to. No, poď sem. Tak, zoberieme si toto. Nech sme trošku silnejší. To by sme mali. Poďme ďalej, my potrebujeme ďalšiu výhru. By sme boli šťastní. 110, hej? Tak poď. Nej! Mne sa že vôbec nedá ísť s týmto koltom. A z minus 5. Oj. Ja neviem, čo budeme robiť, to je... Asi budem kempiť, ja neviem. No poď. No poďme na to. Toto by nemalo byť moc ťažké, keďže nikto nemal ránke, takže... Poďme na to. Buď teraz, alebo nikdy. No, dobre. Keby som sa tak možno vedel trafiť, tak by to bolo aj fajn. Dobre, to by sme mali. Ďalšiu. Sem, okej. Tam pôjde teraz spoko. Že? No. Ne. Ale no tak. Toto je... Jaj. Možno som štvrtý. Si kokos. Dobre. Všetko to pozbierame a dajme to tam. Nice. 1000 coinov. 1000 coinov. Ne, takže poďme. Už to teraz to naozaj musíme dať. Mne sa tak sa ešte nedají. To je... Poďme Colt môj. Pokiaľ vyhráme, tak pôjdeme na môj druhý účet. Aspoň vám ho trošku ukážem. Nech je zábava. Že? Tak, zoberieme si toto, tam máme Dynamite Song tutorial, tam je. Takže... Dobre, tam není, tak nič. Daryl, ja viem. Ty si aj dobrý, aj zlý. Opová si to brať. Kamo, ne. Daj, mne sa to seká strašne. Super. No tak čo už. Resetneme to a poďme rovno na to. Buď teraz alebo nikdy. Poďme na to. Táto výhra bude všetko. Musím si zapnúť moje Brawl Stars zmysel a úplne spraviť to, čo len viem, takže poďme na to. Aims, ok. El Primo. To necháme chvíľku na pokoj. Doberieme si najprv toto. Potom na El Prima. Toj. Čau. No čo sa bojíš? Poď sem. OK. Opa. Tak nič. Je mi to ľúto, ale musím ísť preč. Oh my god. Prosím. Áno. Brawl Stars zmysel nefunguje. Oj. Stop it. Stop. Shelly. Nechajte ma už na pokoji. Dobre, je nás tu 5. OK. To by malo byť. Musím sa tu naschovať, lebo to je moc ťažké. OK.
Ešte mám čas, no. Nech sa pozabíjajú. Že? Martinko. Fúha. Traja sme tu traja. No čo? Ja sa nebojím. Či sa ale bojíte vy? No, please. Som druhý. Jak tretí? Hej, to je čistý podvod. Tak čo už, nevadí. OK. Poďme na môj druhý super účet. Nech to máme čo najrýchlejšie. Tak, ideme na môj druhý účet. Nech to máme ľahšie, nech tu sú viacej vinov, no poďme na to. Takže poďme rovno do shopu. OK, nič nové. Iba teda Bay, OK. 5 kreditov, tie si hneď vezmeme. Budeme šťastní. Dobre. Blízime sa k... Trošku sa nejak zaseklo. OK. Dial na skill, to skin. OK, football, equip now. A dáme si... Kúkneme si takto sem, lebo... Ťažké, toto. Dobre. Ja to vidím na Colta. Abo dáme tryhard. Aj nie. Dáme si takto. Poďme na to. Najlepšie by bolo, keby som teraz dostal nejakého bravlera. Pokiaľ by sa vám páčilo toto video a chceli by ste, aby som natáčal na mojom druhom účte, tak kľudne povedzte. A ja budem natáčať na mojom druhom účte. OK. Tu ti dám popcorn. Napapaj sa. Kapon, napapaj sa. Nebude to potom tak boleť. A poď. Čo? Tak nič. Prosím. Ja mu to nikdy nič nespraví. No tak čo už. Hej! Toto. Nejaké ťažké. Ale tak čo už. Nevadí. A mohli by sme si dať knockout. Nebo prečo nie? A dáme si... No ťažko toto povedať. Ale tak... Čo ja viem? Že by si dám toho Daila. Poďme na to! Toto bude najlepší knockout celej... To má... Toto bude mega. OK, poďme na to. 5 versus 5. OK, poďme na nich, chalani. Nasty.sk. Toto som ešte nejal. Dobre. OK, to by sme mali. Yes! Tak, toto bolo dobre. Toto som dal teda inak. Dobre. Dobre, jedno. Nevadí. Toto vypadá dobre, už len jedna výhra. Je to tam. Až tej. Ne tam. Poď. Daj ho dole. Kámo. To už by som dávno mal. No veď je to pasce. A to je inteligent.
Bum, bum, bum. Bum, ešte. Nebudem nič hovoriť, radšej poďme ďalej. Ja sám by som to asi zvládol lepšie. OK, to by sme mali. Máme tam Colta. Dobre. 2. No, kde si? Kde kto? Kámo. No poď! Yes! Takto sa to robí. Je to tam. Nice. Plus 8. 200, OK. Takže nič. Super. Plus 200. Kámo. Toto si už musím zmeniť, lebo to vypadá nie trikrát najlepšie. OK. To niečo. Alebo to je hrozné. Help me. OK. Ja toto favorite, kámo, toto... No tak toto snad ne. OK. A dáme si ešte jedno, aby sa nepovedalo. Lebo dúfam, že toto vyhrám. Na tom mám tu star dropu. Poďme na to. Tomáš. 144. Poďme na to! Útok! Tak to som určite nechcel začať. Z nejakého dôvodu mám 2. Tomáš, Česká republika! Kapo, toto začína byť. Oni sú 2. Ja som sa normálne obetoval som sa. Poď. Tam sú. Tam je posledný. Ja to už nebudem do nekonečna. Ježišmoja. Ako... No tak. Ste ho našli? To vám trvalo. Amen. Konečne. Ale ja vám to ukážem, ja to celé dám teraz. Sem ide Dynamite. Neviem, že niekto pôjde sem. Tak, to by som si ja zobral. Dobre, ďalšie. Yes! Takto sa to robí. Budem všetkých dať dole. Nič som nedal. Yes! Čo tu mám? OK. Akože je to fajn, ale dáme si klasický knockout ešte. Ešte klasický knockout. Uvidíme, že ako to pôjde. Poďme na to. Na lodi, tak toto bude najlepšie, čo môže... Ale tak ja to dám. Samozrejme. Keďže ja som pirát Minecraftovej, že oni kempia. Takže 1. OK, to by sme mali. Poďme na to. Už len druhé, či čo to má byť, druhá výhra. No poďme na to. Máš? Áno. OK.
Easy peasy. Easy peasy. OK. OK. Oj. Tak poď. Nič, ale ja už to musím dať akože. Pozri, 999. To stať nie. Musíme to dať dneska. Lebo už to asi nikde nedám. No, čo vám poviem. Poďme na to. Ty sa tam neusmievaj, El Primo, a poďme na to. Ja síce neviem, že kde mám toho kraba. Oni tam mali nejakú tú ikonu. Dobre, pekne. Dá si pod KSK. Zase kúzlim. OK. Zase kúzlim. 2 kily som dal. 2 také isté skiny. To vôbec není dobré. Come on, nice. No. Alice good? Je to tam. Jej. Ale nás tu čaká 1000 trofejí na mojom druhom účte. Janket. Je to tam? 10. OK. 19 hodín, no tak to si moc nezahrám. Takže poďme na môj druhý. Takže dúfam, že sa vám moje video páčilo. Už sme u konci, áno, je to tak. Takže pokiaľ sa vám moje video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A pokiaľ by ste chceli ďalšie takéto video, kde hráme aj na mojom druhom účte, tak nezabudnite dať like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak čau!